Kráčam zelenou travou a sedím s Peťou rannou kávou. Sladký ako vôňa ruže, človek by zabudol, že je mužem. Obdivuhodné sú jeho svaly, vyhadzuje ponorky na skaly. Topánky má ako duhy, z trávy robil pekné kruhy. Vodičák má 10 rokov, aj tak nešoferoval žiaden motor. Granát stále pod vankúšom, keby prišiel Mišo s kušom. Med, okno a vtákopísk, keď to dočítam, palím stade jak trísk.